V živote som sa pýtal iba dve otázky. Prečo ma ženy nechcú a čo je to vulkanická činnosť? Takže vulkanická činnosť je geologický proces, pri ktorom sa magma, rozstavená hornina znútra zeme, dostáva na povrch. Tento proces môže prebiehať buď pomaly, výlevy lávy, alebo náhle a explozívne, ako sopečná erupcia. Magma pochádza najčastejšie z vrstvy pod litosférou a stenosféry a vstúpa nahor kvôli zníženému tlaku. Po dosiahnutí povrchu sa nazýva láva. Okrem lávy vychádzajú aj plyny, ako vodná para, oxid uhličitý, oxid siričitý, alebo pevné častice ako popol, úlomky horniny alebo pyroklasty. Kde vznikajú sopky? Sopky vznikajú hlavne v miestach pohybu tektonických dosiek. Subdukčné zóny, doska sa podsúva pod druhu. Vznikajú stratovulkány, napríklad Andy, Japonsko, Indonézia. Riftové zóny, dosky sa od seba vzdialujú. Magma vystupuje, napríklad východoafrický rift, a horúce škvrny magma vystupuje mimo hraníc dosiek, napríklad Havaj a Island. Typy sopiek podľa tvaru a činnosti. Prvé sú štítové sopky. Sú široké, s nízkym sklonom. Sú pokojné, vylievajú tekutú lávu. Napríklad Mauna Loa, Mauna Kea v Havaji. Druhé sú stratovulkány. Vrstvové sopky. Sú kuželovité, vysoké a výbušné. Striedajú vrstvy lávy a popola. Napríklad Vezúv a Etnuji. Tretie sú popolové kužele. Sú menšie, strmé, majú krátkodobé erupcie. Tvoria ich prevažne trosky a popol. Napríklad Parisutín v Mexiku. Štvrté sú kaldéry, veľké prepadliny po zrútení vrcholu sopky. Môžu vytvoriť jazera, napríklad Crater Lake v USA. Ako vlastne prebieha sopečná erupcia? Magma sa hromadí v magmatickej komore. Ďalej, plyny zvyšujú tlak. Tlak prekoná prevnosť hornín, po čom nasleduje výbuch. Magma, láva, popol a plyny sú vyvrhnuté. Sopka sa môže zrútiť alebo ďalej rásť. Typy erupcií a ich následky. Typy erupcií. Efuzívne, výlevné, pokojné výlevy lávy, málo popola. Napríklad Island, Havaj. Explozívne, výbušné. Prudké výbuchy, veľa popola, plynov a trosiek. Napríklad St. Helens, Krakatoa. Následky sopečnej činnosti. Negatívne. Zničenia miest, domov a prírody. Úmrtia a zranenia. Znečistenia ovzdušia. SO2, kyslé dažde. Obmedzenia v doprave. Napríklad výbuch. Čo je? Napríklad výbuch Eyjafjallajökull. Eyjafjallajökull 2010 prerušil leteckú dopravu. Globálne ochladenie. Prach a síra znižujú slnečné žiarenie. Pozitívne následky. Úrodná pôda, bohatá na minerály. Geotermálna energia, napríklad Island. Tvorba nových ostrovov, napríklad Surci. Rozvoj turizmu a geovedného výskumu. Zaujímavosti a historické erupcie. Zaujímavé fakty o sopečnej činnosti. Tambora, 1815, Indonézia. Najsilnejšia erupcia v novodobých dejinách spôsobila rok bez leta, viac než 100 000 obetí, Karakota. 1883, najsilnejšie zaznamenaný zvuk v histórii počuteľný na 5000 km. Výbuch vyvolal obrovské tsunami. Eyjafjallajökull 2010, Island, poplach v letectve. Uzavreté letiská po celej Európe. Kilauea, najaktívnejšia sopka súčasnosti, takmer nepretržitá činnosť. Ohnivý kruh. Najviac aktívnych sopiek sa nachádza v tzv. Pacifickom ohnivom kruhu, ktorý obklopuje Tichý oceán od Južnej Ameriky cez Aliasku, Kamčatku až po Indonéziu a Nový Zéland.